No dobré, a čím púšťam kameru? Ide, teraz ide kamera. Teraz ide. Aj slova? Aj slova, čo hovoríš, pozor. Wow, takže pozor na jazyk. Anka je na toto špecialista. Anka je na to špecialista. Teraz sa vráti. Tak si to otvoril súkromnú ambulanciu. Ja som jeden je chirurg, druhý je zubárec. Ja som išla v takom roku, že som nemyslela, Ježiš, tam je to, ja hovorím, že tak často v snoch pripomínajú vykrásňaný a tá ulica. Bubeného 56, no. Do svetla to nejde dobre. Chadnárov, tak pamätám, tá horná, že? Áno. Tak mi to uspelo v pamäti, že nevidela si a zelenú Nevidela si? Často tam je. Čo moja? Nie. Čo hovoríš, že to tam bude? Aj to som počula. To bude tu. Ja to počujem. Idem ťa aj zozadu ofotiť. Modrým okom to fotíš, tým slepým. Tými slepými očami. Čo si hovorila? Hlavne teba si zeberem, očúvaj. Janko, teba si musím dobre. Povedz niečo pekné. Tešíš sa, že sme tu? Tá plocha pred tým domom je zastávaná? Tam je škola. Čau. Tam boli dve školy vedľa seba. No koho ešte? Bola ako nás je tu málo, Dáša. Jedna potom nová. Tak to potom postavili, lebo toto sa Ale neversko. do tej som ešte nejako škole vyšlo na to. No ja viem, že tá škola bola tak bola vysiaňou do Žuberaku. No a tak to potom úplne prešlo, postavili akože novú školu. Aby nemixuj s tým. Nemixuj s tým. No tak toto bude tretia kategória. Ty musíš plynule hýbať. Snažím sa, ale teraz... Plynule hýbať, musíš s tým plynule nemixovať. Snažím sa. Aj, Aj, idem ti to dať. tam aj neviem, už ako Hore, keď to chceš vypnúť, tak stlač hore, za Martin Dolný. Išiel tam za ňou s píticou. No a neviem, teraz tak som myslel, že len do nejakého dá sa. Kávu si dám niekto? Kávu ja si dám. Aj bez kofeínu? Tak do väčšie ale čo nejakú kávu. No som máš držať aj 5 hodín, takže to... Idem za tebou. Ona, Gabi, nedá si kávu? Nie, díky. A Katka, ja mám čas. Ja ty máš čas. Ja musím takto prejsť. Teraz som to mykla, sorry. Áno, aj tam. Je to plno miesta, ktoré máš na domika. Budem. Ja to neviem. A potom ešte jeden, dva, tri. Nie? Tri, že vlastne bude mať 30. Janko, nechce, ja Ona ste... Nebudem ja na toto dobrý. 3, ja 4. Tam je svetlo, takže to bije. Urob niečo. Budem ma mrzieť, keď som to poslala. Dobre, aj ty si aj na